Jeden z prvých zákonov vládnej koalície, ktorý si vláda schválila, je zákon o organizácii činnosti vlády, tzv. Kompetenčný zákon. A nebolo by to až takým prekvapením, keby išlo o nevyhnutné pokrytie zmien v štátnom aparáte. V skutočnosti však tento zákon má s kompetenčným zákonom spoločné jedine to, že vytvára pôdu pre ministerstvo, ktoré si vydúpal Andrej Danko, aby tam upratal kádre zo svojej bezvýznamnej koaličnej strany. Potiaľ to by sa to mohlo zdať, že je to len zbytočné mrhanie štátnych peňazí, ale v skutočnosti nie je to tak, pretože v tomto zákone sa ukrývajú dôležité zmeny. Jedna z týchto zmien je, že vládna koalícia si pripravuje pôdu na to, aby sa šéfom SIS mohol stať aj poslanec a aby následne tento poslanec nestratil mandát poslanecký. To znamená, že viete si domysleť, o koho sa asi jedná, pán Tibor Gašpar. Čiže v prípade, keby šéf SIS mal problémy so zákonom, tak sa môže vrátiť do parlamentu a tam bude chránený, ako to už ukázal Robert Fico, keď ho parlament nevydal na väzobné stíhanie. Totiž súčasná právna úprava nezaraďuje SIS medzi ústredné orgány štátnej správy. To znamená, že poslanec, ktorý sa stane šéfom SIS, stráca poslanecký mandát. Zaujímavejšie však je, že v tomto zákone sa novelizujú aj ďalšie zákony, a to dokonca až 3 zákony v oblasti zbrojenia, zbraní, streliva a podobných výrobkov. Ide o veľmi nenápadnú zmenu, o zákon číslo 39/2011 o položkách s dvojakým použitím, zákon číslo 392 o obchodovaní s výrobkami obranného priemyslu a zákon číslo 144 o obchodovaní s určenými výrobkami, ktorých držba sa obmedzuje z bezpečnostných dôvodov. Doterajšia právna úprava, tak ako to bolo nastavené, zveruje kontrolu a reguláciu trhu so zbraňami alebo s materiálmi využiteľnými v zbrojnom priemysle do kompetencie Ministerstva hospodárstva. A Ministerstvo hospodárstva rozhoduje o vydaní licencií na cezhraničné obchodovanie so zbraňami. Pri vydávaní licencií však doteraz Ministerstvo hospodárstva bolo viazané stanoviskom Ministerstva zahraničných vecí a zároveň aj stanoviskom tajnej služby, čo je opodstatnené a logické, keďže tieto rezorty majú relevanciu v tom, či licencia má byť vydaná alebo nie. Ponovom, vo všetkých týchto 3 zákonoch sa kompetencie zrazu menia. Ministerstvo zahraničných vecí aj tajná služba pri vydávaní a povoľovaní licencií nebude figurovať vôbec. De facto monopolné rozhodovanie o licenciách bude mať Ministerstvo obrany, ktoré bude mať kompetenciu zastaviť akúkoľvek licenciu na trhu so zbraňami a obdobnými materiálmi. Čiže namiesto Ministerstva zahraničných vecí a SIS-ky, ktoré sa zo zákona úplne vyhadzujú, je tam daná kompetencia, výlučná kompetencia Ministerstvu obrany, ktorého stanovisko je záväzné. Teraz sa vráťme na chvíľu do minulosti, do roku 2019, keď Robert Kaliňák po vražde Jána a Martiny bol nútený opustiť ministerstvo vnútra. Vtedy ohlásil, že odchádza z politiky, začína novú éru, začína sa znovu venovať biznisu a hovorilo sa vtedy o biznise so zbraňami, čo on popieral. Avšak založil si vlastne firmu Liva Arms spoločne s partnerom z arabských krajín. A najskôr klamal, že o biznis so zbraňami vôbec nejde. Neskôr sa ukázalo, že je to presný opak. A keď sa pozrieme do obchodného registra, tak u firmy pána Kaliňáka sa uvádza predmet činnosti vývoja, výroba zbraní alebo streliva, nákup, predaj alebo preprava zbraní a streliva, ako aj vypožičiavanie, prenájom, úschova zbraní a streliva. Zároveň v cieľoch firmy sa píše, že chcú obohatiť nielen lokálny, regionálny trh, ale aj svetový trh o produkty najvyššej kvality a precíznosti. Toľko k tvrdeniam pána Kaliňáka, že o biznis so zbraňami vôbec nejde. A zároveň z tohto je zrejme, že firma pána Kaliňáka, v ktorej on bol donedávna konateľom, sa venuje presne tomu, čo on má regulovať rozhodovaním o licenciách pre obchod s obdobnými výrobkami. Keď sa teraz vrátim k novele kompetenčného zákona, dôsledkom zmien, ktoré chce vláda prepašovať do zákona hneď na začiatku volebného obdobia,
v skrátenom období, bez možnosti pripomienok ministerstiev, bez možnosti pripomienok odbornej verejnosti, je pre človeka, ktorý je zapletený do biznisu so zbraniami taký, že akúkoľvek konkurenciu dokáže jedným svojim stanoviskom v zásade eliminovať. Reálny dopad spomenutých zákonov je, že licenciu nedostane nikto, komu to neschváli obchodný konkurent a nový pán zbrojárskeho priemyslu Robert Kaliňák, minister obrany. Pani poslankyňa sa rozhodla a potom aj vyhlásila, že chceme potajme a zlomyselne na seba stiahnuť všetky oprávnenia pri rozhodovaní o obchodovaní s vojenským materiálom, aby som ja, zlý Robert II. Voldemort, mohol zlikvidovať konkurenciu, keďže sám vyrábam zbrane. Vaša jasnosť, my nič netajíme. Jasne sme v programovom vyhlásení vlády povedali, že hlavnou úlohou ministerstva obrany a aj mojím osobným cieľom je, aby slovenský obranný priemysel bol tam, kde bol kedysi pred 30 rokmi. Avšak doteraz všetko veľmi dlho trvalo. Rôzne licenčné konanie, ktoré častokrát boli aj prikryté rôznymi podivnými praktikami. Rozhodli sme sa preto verejne a nahlas v programovom vyhlásení zadefinovať, že ministerstvo obrany má byť zodpovedné za rozvoj obranného priemyslu a tým pádom aj za vývozné licencie, aby naše výrobky išli čo najrýchlejšie do všetkých kútov sveta. Čiže vaša jasnosť, iba pre vás. Je rozdiel v pozdrave slúžim vlasti a lovu zdar. Minister obrany Robert Kaliňák zverejnil také dosť trápne video, v ktorom hovorí, že vyrába lovecké pušky. To však nič nemení na tom, že týmto ovládne zbrojársky priemysel a jedným rozhodnutím, ktoré navyše nemá ani zákonnú lehotu, môže odstaviť všetkých konkurentov. Mimochodom, včera v noci, preto vládna koalícia chce aj tieto nočné rokovania, tu bol prednesený pozmeňujúci návrh, myslím, že pána spravodajcu. A ten pozmeňujúci návrh hovoril o tom, že práve v týchto prípadoch v konaní o licenciách, hovoríme o zbrojárskom priemysle, sa môže kedykoľvek konanie prerušiť. Bez toho, aby tam bola uvedená lehota. A teraz si predstavte štátny orgán, ktorý nemá lehotu. Napríklad idete si vybaviť pas, ale štátny orgán nemá lehotu, kedy vám ten pas má vydať. Prídete a poviete za mesiac, kde je môj pas, a štátny orgán povie, nestíhame, máme veľa roboty, ten pas vám nevydáme. A nemá lehotu na to, kedy vám ho má vydať. V zásade toto je podobné. Štátny orgán môže prerušiť konanie a na licenciu môže daný záujemca čakať mesiac, 2, pol roka. Ideálny priestor na vypaľovanie. S faktickou poznámkou ako prvý Igor Matovič. Kaliňákovi samozrejme, že nejde o nič iné, a teda už to bôžne o verejný záujem ako o biznis. Vždy mu v politike o biznis išlo. Takto sa dohodli s Robertom Ficom, Petrom Pellegrinim a s ostatnou tou skorumpovanou bandou, s ktorými tu 12 rokov Slovensko rozkrádali a za 12 rokov rozkradli 30 miliard eur. Ak by tých 30 miliard eur sme ustrážili, alebo ich voliči si ustrážili a nebolo by im to ukradnuté a nedovolili by im vládnuť, tak už od roku 2006 mohli mať dôchodci o 200 eur mesačne každý jeden dôchodok vyšší. Alebo od roku 2006 mohli mať na deti 200 eur na dieťa a nie almužnu, ako v priemere oni dávali aj dokopy s daňovým bonusom ani nie 40 eur. Ale to by muselo ich voličom záležať na verejných financiách, na ochrane verejných financií a nemohli by chcieť len podľahnúť čaru osobnosti Roberta Kaliňáka, Fica, Pellegriniho a podobných, ktorých cieľom je len zblbnúť svoje voličky, získať hlasy a potom vo veľkom ich rozkrádať. Samozrejme, že to, čo tu predložil spravodajca Malatínsky, podľa mňa ani tomu nerozumie, mu poslal Kaliňák na to, aby Kaliňák bol bohom nad exportom zbraní. A zároveň si zrušil lehotu, dokedy musí rozhodnúť. No čo je to? Keď sa takáto pečiatka, takáto právomoc dostane do rúk skorumpovaného človeka, nie je to nič iné, len diaľnica ako korupcii, úplatkom, lebo jednoducho od neho bude záležať, od jeho dobrej vôle, kedy komu aké povolenie dá a tá dobrá vôľa bude stáť desiatky či stovky miliónov. Pán poslanec Galko. Ďakujem pekne, Veronika. Veľmi správne si poukázala na to, že na počiatku
bola len myšlienka darovať k narodeninám Andrejovi Dankovi jedno ministerstvo navyše, v tomto prípade ministerstvo športu. No to je x miest pre nominantov, úradníkov a štátnych manažérov Slovenskej národnej strany. Zrejme im nestačia všetky tie miesta riaditeľov rôznych úradov pod ministerstvom životného prostredia, keď sa v podstate každý deň dočítame, že minister Taraba zasa vykopol ako prašivého psa nejakého riaditeľa, ktorý 20-25 rokov ako odborník pôsobil na svojom mieste a dosadil tam nejakého okresného predsedu Slovenskej národnej strany alebo tej strany, ktorú má s kufom, ktorú ani neviem, jak sa volá. Lenže zvrhlo sa to na niečo úplne iné. Aj to, že SIS a Ministerstvo zahraničných vecí vypadlo z reťazca posudzovateľov jednotlivých licencií na zbrania na tovar dvojakého použitia v oblasti zbrojárstva, pokladám za chybu. Stráca sa tým totiž krížová, respektíve mimorezortná kontrola nad jednotlivými obchodmi. Treba si uvedomiť, že častokrát o tieto licencie žiadajú podniky, kde jedným alebo jediným akcionárom je práve rezort obrany. A v týchto prípadoch aj v dnešnej geopolitickej situácii je mimoriadne žiaduce, aby boli do povoľovacieho reťazca zapojené aj subjekty mimo hlavného alebo jediného akcionára žiadateľa. To, že tomu verí Robert Kaliňák, to je tristné, je to nepriateľné, áno, on je v konflikte záujmov ako aktívny, aj keď zamaskovaný podnikateľ v zbrojárstve, ale treba zdôrazniť, že ak by to bol hocikto iný, tak táto zmena je zlá a nebezpečná. Pán poslanec Dostál. Ďakujem, pán predsedajúci. Pani poslankyňa Remišová upozornila na to, že v jednom z tých viacerých opatrení, ktoré sú skryté v tom návrhu zákona, je obsiahnutý aj silný moment konfliktu záujmov, konkrétne konflikt záujmov ministra obrany Roberta Kaliňáka, pod ktorého rezort má prejsť všetko povoľovanie týkajúce sa zbrojárstva, a Roberta Kaliňáka ako podnikateľa v oblasti zbrojárskeho priemyslu a Roberta Kaliňáka ako predstaviteľa Smeru, ktorého špičky sú prepojené s oligarchom podnikajúcim v oblasti zbrojárstva. A je potrebné o tom hovoriť aj v tej súvislosti, že prerokúvame návrh v skrátenom legislatívnom konaní. Ja som vo svojom vystúpení síce hovoril, že si viem predstaviť, že zmena kompetenčného zákona, prvá zmena kompetenčného zákona po zostavení novej vlády môže byť legitímna snaha, aby bola prerokovaná rýchlejšie ako v riadnom legislatívnom konaní, aj keby sme odhliadli od toho, že teraz to zákon o rokovacom poriadku neumožňuje, ale keby to aj umožňoval, tak určite nie takéto zmeny. Ak by malo ísť o vznik nového ministerstva, dobre, ak by malo ísť o prerozdelenie nejakých základných kompetencií medzi rezortmi, dobre, ale toto je vecná záležitosť, ktorá má prejsť riadnym medzirezortným pripomienkovým konaním a potom prvým čítaním a normálnym druhým čítaním v parlamente. Nie je takéto skracovanie. O dôvod viac, prečo tento je návrh zlý.